Olino, prosím ťa, mohol by si z volna očistiť Andrejné auto od snehu? Teraz. No nie, no budúce leto, jasné, že teraz. Ukáž, pomôžem ti. A, ďakujem. Tak. Díky. Prinesiem ti stoličku? A na čo? Veď ja som tehotná, nie je handicapovaná. No ja viem, ale... Ale čo? Ale nič, len nechcem, aby si si ublížila. Pri obúvaní čižiem? Vieš, čo chcem povedať? Viem najmä, že používaš všetky paternalistické klišé vo vzťahu k tehotenstvu. Paternalistické klišé? Áno, stereotypy, ktoré robia zo žien nesvojprávne bytosti a pre ktoré sa k nám správate ako ku krehkým a podriadeným osobám. Olino, veď som ti chcel priniesť len stoličku. Nie, ty si myslíš, že mi chceš pomôcť, ale podvedome ťa uspokojuje myšlienka, že sme krehké bytosti a preto potrebujeme mužskú pomoc. Áno, ale si tehotná. No a? Vieš, že jedna žena bežala maratón tesne pred pôrodom a iná zase preplávala La Manche. A dokonca niektoré americké vojačky bojovali v Afganistane a boli tehotné. Dobre, ale to nie je to isté. Ale je. Tak urob mi radosť a nebuď taký paternalista. No? OK. Olino, nemusíš ísť von očistiť auto. Nie? Nie. Andrea si so svojím autom perfektne poradí aj sama. Tu máš. A keď začneš rodiť v záveji, zavolaj si pohotovosť. Si taký beťar, Majo.